Rytieri spod pustého hradu zablúdili počas úvodu sezóny, novej sezóny typov z Extraligy aj do Nory Kamzičej a tak nás čaká zápas štvrtého kola medzi Popradom a Zvolenom. Šiška má Gropa a tento skúša z uhla. Anthony Peters ukazuje, v čom je dobrý. Patrik Svitera, Tomáš Záborský, pekne hľadal Matia Paločka pred Trenčanom. Teraz nepríjemná zlá rozohrávka brankára Adama Trenčana a to využívajú Popradčania. Kukuča zachytil puk za bránou Zvolená. No a strelcom úvodného gólu stretnutia je ten muž, ktorý sa teší najviac a je v popredí. Samuel Petráš otvára skóre tohto zápasu. Petr Zuzín a pri ňom je Adam Drgoň. Zuzi sa dostal k zakončeniu, ale puk mu sklzol z čepela okejky. Sa dostáva do točného pásma a nakoniec spoza brány obrancu dokázal vystreliť, ale Marcinek. Marcinek to skúsil sám a prestrelil Anthonyho Petersa. Zvolenčanom to teda vyšlo. 18. minúta a je vyrovnané 1-1. Patrik Marcinek to zobral na seba, aj keď mal na ľavej strane Mareka Viedenského, určite to uvidíme ešte raz. Toto je úspešný strelec vyrovnávajúceho gólu. Ani z jednej, ani z druhej strany. Čo teraz Popradčania? Andrew Jokén urobil peknú sťahovačku a kľučku pred Trenčanom, ale ten jeho puk vytiesnil betónom. Ešte priklopávačka Jokera na Miloša Bubelu a Popradčania idú opäť do jednogólového vedenia. Po tom, čo sa Andrew Jokén v samostatnej akcii pred brankárom Trenčanom nepresadil, napokon Miloš Bubela práve po jeho priklepnutí dokázal zasunúť puk za Adama Trenčana a Popradčania podobne ako v prvej tretine aj v tej druhej idú opäť do vedenia. Má miesto na presilovke na modrej čiare, ale teraz sa natlačil do strany a strela Miloša Bubelu, ešte dorážka Samuela Mlinoroviča, ale počuľoval mu Matej Kašlík do streleckých pozícií, ale protiútok Popradčanov. Zvolenčania striedali, Samuel Petráš, otvoril sa mu priestor, jeho príklep tesne minul ľavú žrť. Matej Kašlík krásne do útočného pásma odišiel striedať. Teraz sa zase otvoril priestor pre Davida Mudráka a ten zakončil svoje solo krásnym gólom. David Mudrák ako obránca si urobil z Popradčanov kuželky. Posiela pozdrav do neba. Tak viac priestoru na ľade teda vyhovovalo napokon Zvolenčanom a zásluhou tohto muža Davida Mudráka. Na opačnej strane sa dostáva do zakončenia silovka Zvolená. Tomáš Záborský, Zvolenčania striedali. A Tomáš Záborský nenasadil teplomer Adamovi Trenčanovi. Samuel Mlinarovič má priestor na strelu. Mieril to pod vyrážačku Adama Trenčana. Kloznúť až na opačnú stranu Jakub Meliško. Tu je Svitaná. Až by on poslal puk na Trenčana. Dobre tam clonil Tomáš Záborský. Pardon, bol to Chris Lenkov, ktorý ho prešpendlil na mantinel, ale teraz chybička v zadných radoch Popradu a mohol ju potrestať David Mudrák svojím druhým gólom v zápase. Nepodarilo sa, pretože Svitaná preniesol na Záborského, dorážka Kukuču. Adam Drgoň neodhodlal sa k strole aj napriek výzve fanúšikov, otvorený priestor, Andrej Kukuča netrafil prázdnu bránu, respektíve Adam Trenčan sa parádne presunul. Adam Drgoň, tvrdá dielovka, ešte Kukuča. Opäť. Ešte pol minútka, diváci si pýtajú gól. Popračenia sú v obrovskom tlaku. Drgoňová dielovka šla vysoko nad. Puk bol na bráne. Veľká tlačenica. Adam Trenčan posunul bránu pod tlakom domácich. Táto presilovka Popradu Svitaná. Adam Drgoň, dielovka, dorážka Svitanú. Otvorená brána. Tomáš Záborský rozhoduje tento duel. Využitá presilovka počas predĺženia, krásna kombinácia. A po dvoch minútach a 8 sekundách
padol rozhodujúci gól, a to z hokejky Tomáša Záborského. A spomínal som počas zápasu,